Čistenie odpadných vôd je mimoriadne nákladná záležitosť. Záleží na kvalite čistiarne, ale aj na kanalizačnom systéme. Projekt Sever, ktorý kanalizuje a čistí odpadné vody z regiónu Topolčian, Partizánskeho a Bánoviec nad Bebravou, je projekt, ktorý stojí viac ako 100 miliónov eur. Veľkú časť tejto čiastky pokrýva dotácia z európskych fondov. Voda je po modernom prečistení úplne priezračná a nerobí žiadne environmentálne škody. Princíp čistenia mechanických vôd je celkom jednoduchý. Začína sa mechanickým čistením, kedy sa voda zbavuje hrubých nečistôt, potom prechádza do fáze biologického čistenia, kde väčšinu práce odpracujú baktérie. Najprv v prostredí bohatom na kyslík a potom s nedostatkom kyslíka. Voda sa zbaví aj nadmerných živín, napríklad dusičnanov, a potom odchádza do dosadzovacích nádrží, kde sa kaly usadia a čistá voda môže otiecť do rieky alebo potoka. Čistenie odpadných vôd je dnes vecou najmodernejšej technológie. To si vyžaduje aj veľmi sofistikované riadenie všetkých procesov. Takže velín čistiarne vyzerá ako dispečing veľkej elektrárne alebo niečo podobného. V rámci tohto projektu je okrem miestnej čistiarne v Partizánskom obnovená aj čistiareň odpadných vôd v Topolčanoch a v Bánovciach nad Bebravou. Okrem toho je súčasťou výstavba 49 čerpacích staníc a takmer 100 km kanalizácie. Vo finálnej podobe bude na nové čistiarenské kapacity napojených viac ako 3700 domov.